Už môžem odísť? Vonku je svetlo, nový deň. Už nikomu nepomôžem. Nepustím ťa odtiaľto dovtedy, kým mi nepovieš, čo predo mnou ešte skrývaš. Už nič iné, prisahám. Ale ja ti neverím. Dobre. Spýtam sa ešte na jednu vec. Iba jednu. Ale odpovieš mi čistú pravdu. Sľubuješ? Miluješ ho. Vláda. Môžeš ísť.